Dnes sme sa vybrali na túr do Malých Karpát. Našim cieľom je druhý najvyšší vrch Malých Karpát Vysoká. Začíname v takejto rozprávkovej romantickej hmle. Uvidíme, či sa nám podarí dostať sa až nad úroveň hmly a či nám Vysoká ponúkne nejaké výhľady. Vitajte a poďte s nami. Tak, dnes sme nakoniec neriešili zásadnú otázku, či hore bude slnečný výhľad alebo hmla, ale riešili sme otázku takmer prežitia. Prišli sme do tohto úseku, ktorý je plný blata, tak sme si povedali, že nebudeme riskovať a ešte pred vrcholom to otočíme. Dnešnú túru končíme už za tmy, pretože v tomto ročnom období sa skoro stmieva. Dnes nám to skomplikovalo trošku počasie, bola veľmi hustá hmla a preto sme občas strácali orientáciu a takisto aj šmikľavé blato, ktoré bolo miestami dosť nebezpečné. Napokon sme na vrchol nedošli a zvolili sme si cestu späť. Je to ukážkou, že aj zdanlivo jednoduchá túra v Karpatoch sa môže skomplikovať a že je určite lepšie vrátiť sa z kratšej cesty, ako riskovať zdravie alebo zranenie. A keďže sme bojovníci, sme na mieste činu opäť. Tentokrát sme sa vybrali z inej strany, od kuchyne z vývratu. Začínalo to veľmi podobne ako naposledy v blate, ale teraz to vyzerá tak, že pôjdeme týmto krásnym ľadovým kráľovstvom. Dnes sme sa trošku aj poučili, na topánky sme si zobrali kovové hroty. Nakoniec sme našli tú správnu cestu a dosiahli sme vrchol Vysokej. Vôbec neľutujeme, že sme sem prišli ešte raz. Príroda sa totiž stále mení a dnes nám ponúka takúto nádhernú zimnú predvianočnú atmosféru. Takže si to ideme vychutnať.